yeah, yeah, oh, na, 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 oh, yeah, na, na, na. Bola to vražda, nie samovražda, z nešťastnej lásky tragická smrť. Poďme ten prípad rozlúsknuť. Budete musieť, vážení páni, ten prípad riadne vyšetriť. Viníka vypátrať a v súdnom konaní prepustiť alebo obesiť. Bola to vražda. Nie, samovražda. Nešťastné rasky, tragická smrť. Bola to vražda, nie samovražda, z nešťastnej lásky tragická smrť. Poďme ten prípad rozlúsknuť. Budete musieť, vážení páni, ten prípad riadne vyšetriť. Viníka vypátrať a v súdnom konaní prepustiť alebo obesiť. Bola to vražda, nie samovražda, z nešťastnej lásky tragická smrť. Poďme ten prípad rozlúsknuť. Budete musieť, vážení páni, ten prípad riadne vyšetriť. C a C krát 3, táto tyč sem nepatrí. Y2 na druhú, túto prevodovku posunúť. Paru chcem na 90 a pary sa ale málo podložiť pod kotlom by asi trebalo. Prevody sú zaseknuté, aj mlečné rameno hovorí ti. Kedy príde reklamácia, príde náš zamestnávateľ o zisk aj o meno. Paparám, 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 pam, pam, pam. Paparám. Priniesol som ti obed, bratiek môj. Tvoja obľúbená krupková kaša a suchý chlieb. Emily, svetlo môjho života. Ako sa máš? Thank you.
cez deň varím, žehlím, periem, večer v kabarete hrám. No tá asi tak to daj ako, asi tak daj jak sa má. Príde sa večer pozrieť, snáď do večera porobiť stihneme. Dúfam, že do 8:00 z roboty hnusnej vypadneme. Dúfam, že do 8:00 z roboty hnusnej vypadneme. Dúfam, že do 8:00 z roboty hnusnej vypadneme. Viktor, tak ako pokračujú práce na našej vojenskej dodávke? Kedy už pôjde na motore vzducholode? Kedy už prosím ťa pôjde spätný chod? Kedy už bude mať hotovú moju prekrásnu vzducholoď? Písali páni priamo z ministerstva cisára kráľa národnej vzduchobrany, že chcú dať dopredu túto napravu 3 ťažké guľomety kovové. Budeš to musieť prepočítať, Viktor, do rána chcem to mať hotové. Ale to neuvidím moju sestru Emily spievať vo vašom novom kabarete. To neuvidíš, ale to sa neboj, ja tam budem. Do práce, banda jedna lenivá, neplatím vás za to, že sa mi tu napchávate. Nebude vzducholoď, nepreplatí ministerstvo faktúru. Nebude nám mzdy, tá vám nezaplatím, tá pôjdete všetci tururú, tururú, tururú. Thank you.
Dovoľte nám, aby sme vás privítali v novootvorenom kabarete Grand Royal. Prosím, osobitne privítajte potleskom našu pani primátorku, grófku Rosamundu Miltonovú. Na úvod nám zahrá a zaspieva speváčka z ďalekej Moldávie nad Bodvou Emily Frankensteinová. Dievčatá aj šráci, toto je môj máci, toto je môj prosím pekne kamarát. Dievčatá aj šráci, toto je môj máci, tento tu na len jediný máma rád. Večer sa s ním kúpem, ráno na prechádzku, 102 pusy dávam mu na dobrú noc. Ľudia o mne vravia, že by som už mala vyhľadať si psychiatrickú pomoc. Niekedy si vraví maci, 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 dosť, dosť, dosť. Nechceme byť maci označení za psychotickú osobnosť. Dievčatá aj šráci, toto je môj máci, toto je môj manžel, môj vyvolený. Dievčatá aj šráci, povedzte mi teraz vy, není ten život a kedy šalený. Dievčatá aj šráci, toto je môj máci, toto je môj prosím pekne kamarát. Dievčatá aj šráci, aj milovaní máci, poďme sa na psychiatrov vykašľať. Pomôžkaj ma máci, prídu si ma máci, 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 máci na dobrú noc. Sľubujem ti máci, aj vám dievčatá šráci, zajtra vyhľadám odbornú pomoc. Dievčatá aj šráci, pravdu mi povedzte, nemáme tu Košičania pekný svet a bude ešte krajší, aj preto sme otvorili novčičky a prekrásny kabaret. Spravíme si party, vyťahneme karty a pri koniaku dáme si malý pokec. Bohko Miltonovou spravíme si biznis, to bude veľká vec. Hey, apaparara, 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 pekný Hubert pán. Husiu kožu z neho má. Aký je prísny na ľudí. Trasú sami z neho nohy. Pod klobúkom má čertovské rohy. Vlastní tu všetko, železiarne. Da, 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 da. Tri kasína, oceliarne. No celý Boží svet. Hej ty, po
Lacen, ty čo spievaš? Och, prepáčte. Vieš, čo to znamená, keď za niekomu lor hube družu? Neviem. Môžeš si ťa chcem vziať, moja zlata. Naťahovať budeme, dámy z lepšej spoločnosti. A on si vyberie kamarátnu tanečnicu. To svet nevidel nikdy. Počuješ, že to spieva tá kabaretná tanečnica? Ale drahá, veď to bol iba taký žart pre pobavenie lepšej spoločnosti. Dúfam, že nežiarlite a nepochybujete, že moje srdce patrí iba vám. A ja ďalším 15. S podielovou vlastníctve. Vidíte, ako má slečna náladu? Tak toto musím napraviť. Tango! Nemôžem vás, slečna, ľúbiť. Nemôžem vám to dievča sľúbiť, nevidím žiaden úžitok vo vzťahu nás dvoch. Uznajte, že život je príliš krátky, aby som s vami chodil na prechádzky. Nemôžem vás, slečna, ľúbiť, nemôžem vám to dievča sľúbiť. Byť, vy ste predsa sirota a ja som Hubert Pán. Povedz mi prosím ťa, čo z teba mám. Ty si predsa z Moldavy a ja som Košičan. Na čo sa tu vôbec namáham? Nemôžem vás, slečna, ľúbiť. Nemôžem vám to dievča sľúbiť. Nie je mi totiž súdené, jesť v nedeľu nejaké lacné údené. Ty si predsa sirota a ja som Hubert Pán. Povedz mi prosím ťa, čo z teba mám. Ty si predsa z Moldavy a ja som Košičan. Na čo sa tu vôbec namáham? Nemôžem vás, slečna, ľúbiť. Nemôžem vám to dievča sľúbiť. Ja si chcem vziať za ženu pani primatorku a nedajakú chudobnú čorku. Hej, ty si predsa sirota a ja som Hubert Pán. Ranili ste mi srdce. Pozrite, ako krvácam. Prečo ste mi potom dal rúžu, keď to nie je lásky kvet? Keď nechcete moju ružu, nech sa páči, zbraň vám podávam. Čo ma strkáš pre tú pištol? Teba chce zastreliť, nie mňa. Pana, tá ona to naozaj vážne myslela. To ti ja teraz oženiem novú kabaretnú spevačku. Toto je tá smrť, tá konečne smrť. Starý krčmár o polnoci záverečnú uťal. Toto je tá smrť, takže Emily je kaput. Podajte mi moju šťastnú kartu. Je smutné, keď dievčatko nemá nikto rád. Tragické je, keď si ju nikto nechce vziať.
je trápne, keď nevesta na vlastnom pohrebe tancuje, je blbé, keď slečinku len smrtka miluje. Pramienok vysychá a iskra vyhasína. Smutný starček na lavičke sedí a tíško zapomína. Je tá smrť, mám podpálený dom. Mením adresu, sťahujem sa do jedného z hrobov. Je smutné, keď dievčatko nemá nikto rád. Tragické je, keď si ju nikto nechce vziať. Je trápne, keď nevesta na vlastnom pohrebe tancuje, je blbé, keď slečinku len smrtka miluje. La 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 la. Pochovajte už tú nešťastnú čaju. O piatej chcem stihnúť svoj obľúbený šálok čaju. Evili, drahá Evili, už konečne nie si sama. Už ťa čaká otec, aj mama. Už iba ja, Evili, už iba ja, už iba ja. Ja som ostal sám. Úprimne povedané, Evili, škaredo nadávam. Evili, sestra moja, prečo si sa pre takého volá? Oživiť ma.
drahá grófka Miltonová, telegrafujem vám znova. Musím našu schôdzku ešte o hodinku odložiť, musím ešte jednu súrnu vec vybaviť. Viem, že som vám slúbil ranú kávu, no dovolte mi vám to objasniť. Jedná sa o Viktora Frankensteina a záležitosť s ministerstvom vec tajná. Prišla dneska ráno za mnou inšpekcia a som im povedal Natasia, poď mať do parátok, tak keby ste vedeli, jak som s vašou zakázkou prdený. Hlavný inžinier sa už 2 týždne schováva, práca stojí kvôli mecigy, každý nadáva. Umrela mu sestra, sorry, žiadna sláva, tá pred robotou sa už 2 dní schováva. A oni tí páni na mňa z inšpekcie po maďarsky, že som asi šalený, že som asi... Who yeah? Oh. Povedali z ministerskej inšpekcie, že nedodám projekt na čas, prídem o prémie, takže či nie som náhodou, je, a že kto je v Uhorskej ríši, je, táto vláda veľmi rýchlo pokutuje. V našich hlavných zakázkach sa rozhoduje. Tam musím ísť navštíviť Viktora Frankensteina. To bude robota, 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 robota fajná. No musím mu žiaľ Bohu vysvetliť, že obýva môj služobný byt, že ako chápem, že smutný je, no čo sa dá robiť. Tá robota stojí, tá treba ísť robiť. Že nie som... Yeah. Nie som ten, čo zadarmo ubytuje, a tak jedine sa dá obývať môj služobný byt, že pre mňa budeš tvrdo robiť. Tá už idem a teším sa znova na naše stretnutie grófka Miltonová. Pozdravte na úrade, nech sa vám dári, nech máte na primátorom a nedosť pári. Huje, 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 huje. Huje, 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 nesmiem byť a musím to vyriešiť. Huje, oh, huje, oh, huje, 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 huje. Viem, že si tam. Nechaj to na mňa, braček. Vy? Však vy ste mŕtva. Iba, že vy nie. Predvčerom ste sa zastrelila do núka srdca tu. Privolaný lekár konštatoval smrť. Však aj pohrebu. Poďte ďalej, pán grof. Vítajte našom skromnom príbytku. Práve sme sa s bratom rozprávali a nevedela som, či ma ešte chcete do vášho kabaretu po poslednej... nevydarenej akcii. Viktor, ako to? Mal som veľa práce, tak som si potreboval oddychnúť. Ako to, že neni mŕtva? Vyrobil som prístroj na oživenie mŕtvych. Chcete ho vidieť, pán grof? Nie tak rýchlo, braček.
Ty by si všetko túto hneď lordovi Hubertovi dal a zadarmo. Nie, tak toto nemôže byť. Tak toto nepôjde. Najprv si ma bude musieť túto lord Hubert zjať za manželku a polovicu majetku na mňa prepísať. Až potom mu prístroj na oživenie mŕtvych ukážeme a funkčný. Porozmýšľajte, lord Hubert. Premýšľam. Si pána, však ona naozaj mŕtva bola. Vlastnou ručne sa zastrelila. Múka do srdca, tu. Privolaný doktor skonštatoval smrť. Aký je pekný Hubert pán. Privolaný doktor skonštatoval smrť. Husiu kožu z neho mám. Aký je prísny na ľudí. Trasú sa mi z neho nohy. Pod klobúkom má čertovské rohy. Kde by dvojča mala? Nie. Vlastní tu všetko železiarne. Tri kasína oceliarne. No celý Boží svet. Takže oni musia mať naozaj prístroj na oživovanie mŕtvych. Cipana, táto jaký biznis? Keď ma bez lásky vlastne vôbec nevadí, keď sa mi tým ušlý zisk nahradí. Bez lásky dá sa celkom dobre v pohode žiť. No láska dá sa, keď tak kurtizán nakúpiť. Keď svadba bez lásky nemusí byť trápením. Keď sa mi majetoček hromadí. Manželstvo z rozumu nemusí byť trápením. Keď ho na drobné rozmení. Nášmu denníku sa ako jedinému podarilo získať exkluzívne zábery z hangáru číslo 206, kde už o niekoľko dní odhalí gróf Ferenc Hubert najmodernejšiu vzducholoď. Táto najmodernejšia vzducholoď typu D by mala byť pýchou celého Rakúsko-Uhorského cisárstva, ale asi nebude. Ako si isto môže už všimnúť pozorné oko diváka, toto ani zďaleka nepripomína vzducholoď. Je to len hromada strojov, ktoré poriadne ani nefungujú. Podľa vyjadrenia jedného z robotníkov. Nejde to, nejde to. Ani to tá skôr ani nepôjde. Tak vidíte. Oficiálne stanovisko tlačovej hovorkyne východorakúskych železiarní je, že pracujeme na vyriešení problému. Faktom ale zostáva, že to asi stačiť nebude. Nejde to. Motor sa vôbec sa netočí. Ani dopredu, ani dozadu. No prezeknuté sú prevody. Neviem, čo budeme robiť. Neviem. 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 Pre televíziu Korzo Nina Bodkovaná. Dovoľte mi, aby sme vás privítali na predvádzacej akcii pre seniorov. Dnes vám predvedieme nový prístroj na oživovanie mŕtvych ZXC 280.
5. Za peníze v Praze tu, za peníze je i v hospodě rum, za peníze kurtizány, za prachy dáky prodány, za peníze láska čistá, láska čistá, dost zavistá. Co když ale smrtka zaklepe ti na dveře a tvá zmatená služka jomilem otevře. Co pak bude s penězi, vedeš je na hřbitov, když tvé tělo bude hezky ležet u byto. Za peníze v Praze tu, za peníze jedí v hospodě rům, za peníze vyzmi spán, vzduch, loď i aeroplán. Za peníze občerství a pro děti šťastné dětství. Je tady takovej čistroj, co porazí si smrtku dovedem. Tudy má se ta mrtvola, tady živí mu poklop otevřem. Provoz je značně náročný a jsou tu jistá patentová práva. Výrobce na volu upozorňuje a dobyč se chudoba nedává. Za peníze v Praze tu, za peníze jedí v hospodě rům. Také to fungovať nebude. To ťa zažalujem, keď bude mŕtva. Ale my lady, naša akciová spoločnosť vám garantuje 100% spokojnosť s poskytnutými službami. Ty si sám už nagarantoval. Doperte si vás, vezmem Lady Miltonová. Zeku, zombičku si si zobral. Zober pištol, zastrel sa. Ukáže, ako to funguje. To reži. Páči sa. Prosím. Hubert! Samozrejme, neboj sa nič, drahá. Prístroj predsa funguje. A ty sa nič neboj, no. Slečná primátorka. No. Ja nikam neodchádzam. Mm. Policia! No, poď, poď, poď. Prevedeme k výsluchu obžalovaných. Obesiť. Papajte, že ti mají na mojom maskane. Obžalovaná kráda odpol. Obžalovaná podľajú. Obžalovaná slovne, pán môj, nevene osumočená je paradňa učinoť čísavského celu za kulu. Nevieš, to som ja? Prepáte, rekomožná.
za toto nepríjemné nedozumenie samozrejme, aby vás nedovolili. Tento tu pán vyšťoval tie ruky, polisaj a spravil veľkú chybu. Tak dáme, zapiováme. No poď, môj maličký, ukážem ti moju zbierku, buďte si krásne. Pán! Tak vy! Datíkovia. Datíkovia. Datíkovia, vy. Ja vážne netuším, čo sa stalo, že to nefungovalo. Ja vážne netuším, čo sa stalo, že to nefungovalo. Ja som sa vážne snažil pána Grofa oživiť. Prístroje boli v normále. Ja vážne netuším, čo sa stalo, že to nefungovalo. Ach, ja ubohá Emily, som čerstvá vdova a som sama s dieťaťom znova. Kto si ma už len takú hriešne bohatú vdovu za ženu vezme? Robí výborné teľacie rezne. Rezne vyprážané, do tenka vyklepané. Teľacie rezne, pravčové rezne, kuracie rezne, aj viedenské rezne. Teľacie rezne, wapara ripatura ritaru, viedenské rezne. Kuracie rezne, narararam. Bračové rezne, darararam. My nechceme honorár, my chceme rezne so šalátom. Teľacie rezne, dataru, datitaru, turururu, tuturu, viedenské rezne, darararam, darararam, viedenské rezne. Môžem zo záhrobia potvrdiť, že pre jej rezne sa mi naozaj oplatilo žiť. Teľacie rezne, kuracie rezne, viedenské rezne, my chceme rezne. Da-da-da-da-da-da.